Vítajte pri sledovaní a počúvaní môjho Oka podcastu, ktorý je venovaný zaujímavým a hodnotným ľuďom. No a presne takouto osobou je aj naša dnešná hostka. Je to talentovaná speváčka, skladateľka, ktorá si umelecky hovorí Janajs. Je to Janka, a teraz to prečítam, Kothájová. Janička, ahoj, vítaj. Dobré. Pomerne ťažké priezvisko. Práve preto je tam to Janajs. Ahoj, ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ja sa veľmi teším, že si tu, že si v našej improvizovanej obývačke a že spolu zažijeme výnimočné minúty, naplnené možno aj tvojim spevom, ale hlavne rozprávaním a spomienkami a reflexiou životnou, ktorú prežívaš. Janička, ako by si ty charakterizovala tvoju tvorbu? Čo to vlastne je v rámci nejakého zradenia do žánru? No, tak to je ťažké. A dá sa povedať, že asi po väčšine taký pop, ale my to vždy tak troška premiešame. Ja mám veľmi rada folk, folklor, aj šanzón, takže nedá sa úplne povedať, že je to zaškatulkované v jednom štýle. My sa tak radi prezentujeme aj na koncertoch, aj na albume, ak je tých hudobných štýlov tam trošku viac. Janička, ja som ťa zažil, môžem tak familiárne, jasne. Janička, celkom to tak nejak akože skrslo v hlave momentálne. Zažil som ťa na koncerte v Poprade, neviem, či sa na ňo pamätáš. Ano. Tam sme spolu boli a veľmi si ma upútala svojou uveriteľnosťou, bolo to veľmi príjemné, vynikajúco spievaš. Piesne, ktoré interpretuješ, sú to piesne vyslovene tvoje, alebo sem tam siahneš po nejakých pomôckach, že si niečo aj možno skopíruješ z tej svetovej tvorby? Tak drvivá väčšina piesní, ktoré hrávame, a je moja vlastná tvorba, keďže si píšem aj texty, aj hudbu, ktorú dosť často robím aj s manželom spolu, ale áno, občas si aj požičiam nejakú pieseň, takže je to potom také troška osvieženie na koncerte, ale musím povedať, že pomenej, možno tak na jednu napríklad na koncerte zahráme, ale teší ma, keď to vieme aj takú nejakú svetoznamú pieseň urobiť v našej úprave. Tak ty máš obrovskú výhodu, že tvoj manžel je gitarista, je frontmanom tvojho hudobného zoskupenia. Je niekedy ťažká komunikácia medzi manželmi, keď manželka má iný názor na danú hudobnú vec a ten manžel si pretláča možno svoj názor? Tak najvtipnejšie je to v kapele, keď on niečo povie i ja zvýšim hlas, lebo poviem, že to chcem inač, a vtedy vidíš iba na chlapca, jak proste pozerajú do zeme, čakajú, kým si to vyriešime, a potom môžeme ísť ďalej. Ja tak odľahčene zvyknem hovorievať, že posledné slovo v rodine mám ja, a to znie, ako povieš, miláčik. Krásne. No ja musím povedať, že niekedy to posledné slovo mám ja, ale sú zase situácie takého technickejšieho zamerania, keď proste tam musím môj muž povedať, že toto bude tak, lebo to nevyjde dobre, a proste on je u nás ten technický typ, takže ja som potom ticho. Ale poďme pekne krásne k tvojim počiatkom, začiatkom. Ty si rodáčkou od Vranova nad Topľou, východniarka. Konkrétne si z... Dedinka sa volá Medzianky. Z Medzian. Áno, to malo 317 obyvateľov, keď som o tom na strednej škole robila projekt. Dnes ani neviem, či viac, či menej, ale my sa tam pomerne často vraciame, vždy, keď hráme na východe. Tak. Je to také pomedzie medzi Prešovom a Vranovom, čiže medzi Šarišom a Zemplínom. Áno, áno, my sme teda Medzianky sú okres Vranov, ale ja som zase študovala v Prešove, takže ja som všade doma. V Vranove, v Prešove, v Košiciach mám brata, aj tam som doma, z Bystrice je môj muž. Takže všade, kde prídeme hrať, môžem povedať, že hráme doma a tešíme sa, že sme tu. A študovala si potom na vysokej škole, osud ťa zavial do Bratislavy. Áno. A tam vlastne začali aj tvoje nejaké hudobné počiny? Alebo to už bolo skôr? No, začali skôr, lebo ja som vlastne už na základnej škole si začala písať vlastné texty. A keď som bola na strednej škole, tak sme sa na jednej súťaži stretli, spevackej súťaži stretli s Marianom Čekovským. S ním som vtedy začala nahrávať nejaké piesne. Ale áno, tak vážnejšie, tak kapelu sme alebo som teda založila až na vysokej škole v Bratislave. Univerzitnom pastoračnom centre, vlastne na Mlynoch, na internáte sme si poskladali kapelu a začali hrať. No, mňa ako kovaného folkloristu by zaujímalo to, že teda ty a ľudovky a piesne, tie naše východniarské. No, ja čím ďalej, tým ich mám radšej. Ja mám pocit, že tá ľudová hudba častokrát nás očarí, možno aj vo vyššom veku. Takže ja si poslednú dobu veľmi ujíždím aj na ľudovkách, zapnem si YouTube na
plné pecky. Decka sa schovávajú, oni sú presne v tom veku, že moc ľudovky nie, takže potom sa zavrú do izby a ja si hrávam. Teraz som počul tvoju Poľanu, známu rusínsku skladbu Poľana, Poľana, na Poľani jama. Uh-huh. Myslím, že v Dedur to bolo, alebo v čom si to zvykli? No, zaskús. Ale zaspívala si to nádherne, nádherne. Tak ja sa veľmi teším, lebo ja hovorím, že to je to, čo nás tak nejak charakterizuje, identifikuje východňarov, že takmer... Takmer, no tak je, väčšina východňarov vie spievať, ale ak aj nevie, tak sa vždy poteší, ak začuje nejakú pesničku zviazanú s týmto regiónom. Čo pre teba znamená návrat domov, návrat na východ? Ty žiješ v Bratislave, tu si zapustila korene, ale na východ sa pomerne rada a často vraciaš, je to tak? Áno, tak vždy je príležitosť najmä tá, že tam hráme, tak potom ostaneme u našich chvíľu. Ale musím povedať, že teraz napríklad tešíme na svadbu, lebo budem mať v rodine, takže verím, že to bude vyzerať podobne. Tak to bude teraz dlhá svadba z piatka na nedeľu. Husličky, ľudovky a ešte aj vtedy, keď prestane hrať kapela, tak pomedzi stoly, vieš, buď akordeón alebo husle. A ja sa na to veľmi teším a musím povedať, že aj môj muž si asi aj vďaka mne a tomu, že teda on je stredoslovák, ale... Odkiaľ manžel? Z ktorej on je z Banskej Bystrice, ale rodičov má zo západu, takže nie je taký typický stredoslovák. Možno keby bol, tak ešte viac by tak inklinoval k ľudovej hudbe, ale aj tak cezo mňa vlastne sa naučil kopec ľudoviek šarískych, rusínskych a my teda vždy, keď sme doma a keď nie, je nejaká príležitosť stretnúť sa s rodinou, tak to hrávame, spievame a potom nás nechcú pustiť domov. Ale musím povedať, že tam je vždy väčšia hviezda, môj muž jak ja. Lebo on proste hrá, čo príde, čo si zaželajú. On je taký jukebox a proste majú z neho väčšiu radosť. A takýchto sme si vždy na východe vážili. Presne. Janka, tvoje piesne sú naozaj veľmi pôsobivé. Ja som mal možnosť si vypočuť a pozrieť niekoľko tvojich klipov, veľmi vydarených skladieb. Spolupráca s Peťom Bažíkom, s Martinom Husovským. Čo sa ale mne teda veľmi páčilo, keďže ja som hrdý lokál patriot, tak ty si naspievala jednu skladbu a prizvala si tam aj speváčky z folklórnej skupiny Milpošanka pri Lipanoch. To je taká dedinka Milpoš. Áno, a dokonca ako? už dve piesne sme spolu naspievali. Naspievali sme Spi i suse spi, čo je taká koleda rusínska, alebo uspávanka, ja ju volám. A potom o rok na to ešte aj Prečistá ja diva. A keby som ťa poprosil veľmi aspoň nejaký taký fragment z týchto piesní, možno Prečistá ja divo, znám cirkevno-slovanskú skladbu. Prečistá ja diva sna porodila oj tak ráno. Oj ráno, ranenko, raduj sa zemleňko, Christos narodiv sa. Nádherné. Tak to musíme aj zatlieskať, lebo to naozaj veľmi pôsobivé. Inak z tvojich skladieb dosť cítiť aj taký ten kresťanský podtón. Je to možno dané aj tým, že máš blízko k tej gospelovej scéne, ktorá je na Slovensku? Určite. My sme vlastne aj tak začínali v zbore na Mlynoch, teda na internáte. A tam vlastne vtedy sme nahrali aj piesenie Kto si, kto som, takú z tých mojich gospelových známejších vecí a potom o rok na to v Ľudiskách, takže určite aj cez tieto kruhy a doteraz celkom často hrávam na podujatiach, ktoré sú aj takého gospelového, kresťanského charakteru. A je tá atmosféra iná na nejakých kresťanských cirkevných podujatiach a iná je na takom bežnom koncerte, alebo to veľmi nerozlišuješ v rámci atmosféry? Čo si človek môže dovoliť na takom gospelovom koncerte a čo si zasa môže dovoliť na inom, ako nie gospelovom koncerte? Áno.
Tak občas mám pocit, že, ale netýka sa to iba publika, ale často aj organizátorov. Že tí organizátori tých kresťanských podujatí sú takí ako keby vďačnejší, že sme tam. Viacej si to vážia. Mm-hmm, ako keby si to viacej vážili. To prijatie je také vrúcne a potom aj od publika to tak cítiť. Tak. A tvoje také najsilnejšie momenty, keď tak sa trošku obzrieš za tú svoju spevackú kariéru, boli zviazané povedzme s ktorými miestami, kde na akých výnimočných akciách si možno spievala? Veľmi silné pre mňa bolo, keď sme hrali pri príchode pápeža Františka do Košíc medzi mladých a vtedy sme spievali s Martinom Husovským jeho pieseň, ktorú teda zložili práve pre túto príležitosť. Myslím, že to bola hymna. Áno, bola to hymna. Mládežnická hymna. Tak, a počas príchodu. Áno, áno. A to bolo veľmi silné. To bolo také, že sa nám obidvom triasli nohy, ruky a nevedeli sme, či odspievame. Ale to bolo naozaj také, čo si asi poniesiem so sebou dlho. Donesla si dnes so sebou aj svoje CDčko. Je to niečo nové, alebo už je to dlhšie na našom hudobnom trhu? Áno, tak aj by som povedala, že je to nové, lebo vydali sme tento album v novembri minulého roku, takže je relatívne nové, ale sú tam aj staršie pesničky, tým, že je to zbierka takých aj singlov z predchádzajúcich rokov, plus sme doplnili nejaké nové piesne. Ja ho zobriem na chvíľučku, ukážem na kameru, aspoň tým, ktorí to sledujú aj audiovizuálne, nielen teda audio. Áno. Tak to vyzerá. A volá sa Dve tváre Jana Ís, lebo tam som, prosím pekne, ja a môj muž prvýkrát na kaveri CDčka, až teraz pri piatom albume sa mi ho podarilo presvedčiť. Čo sú tam za skladby? Prezrať. No práve tie, ktoré si aj spomínal. Je tam napríklad aj troška folklóru v podobe Poľany. Aj Prečisté diva, ktorú sme spomínali, ale gro toho albumu je popové, dalo by sa povedať, ale sú to moje skladby Domov, ktorá je na svete už asi 2 roky, Na dosah a úplne najnovšia Len kvôli nám, duet s Martinom Husovským. K tomu je spravený aj videoklip, takže ano. Diváci, poslucháči si ju môžu pozrieť, vypočuť aj na YouTube a ja sa naozaj veľmi teším z tvojej tvorby. Je ťažké byť matkou, speváčkou a celý ten rodinný a možno profesný život nejak sklbiť do jedného celku? Tak je to občas náročné s logistikou, ale skvelé je, že už sú staršie tie decka. Koľko máš detí, prezrať? Dve. Dve. Syn bude mať 10 a dcera má 13, takže oni už veľa vedia. Držím palce, nie je to jednoduché obdobie. Nie je, áno. Asi máme podobne, že? Ale snažia sa a dokonca keď hráme, teraz napríklad chodívame hrávať s mojim mužom aj koncerty vo dvojici, tým, že Dve tváre, Jana Ís, tak naozaj Dve tváre. A my im potom iba oznámime, že prosím ťa, vyzdvihni brata zo školy, čo je celkom tak ďaleko peši, ale zvládne a privedie ho domov, dajú si nejakú večeru, počkajú nás, kým sa vrátime. Už je to ten dobrý model, že už naozaj nemusím zháňať po celom sídlisku, kto príde opatrovať deti, ale už sa aj tak poopatrujú trochu same. Aj si zvyknete spraviť taký výlet, lebo mne sa to osobne osvedčilo, že ak niekde koncertujem a je to v čase víkendu alebo prázdnin, tak zoberiem manželku, deťurence do auta, ideme tam spolu a je to dva v jednom, že spravíme si výlet a odkoncertujem teda ano. Klasický hudobný set. Áno, vieš čo? Áno, ale iba vtedy, keď ich máme kde odložiť. Oni už sú toho, teda nás, tak troška prejedení a musím povedať, že pokiaľ nemusia, tak naše koncerty nechodia. Ale teraz poslednú dobu boli na jednom a musím povedať, že syn vydržal celú dobu, sedel na balkóne, pozeral, dokonca točil videá, fotil. Takže áno, občas si to užijú aj oni, ale určite nie často. Takže keď ich vieme odložiť k babke, že napríklad hráme na strednom Slovensku, tak sú u svokry. Keď hráme na východe, tak sú u našich. No, tak vždy to tak nejak prepletieme, aby dobre bolo. Aj sa nejak tak hudobne začínajú ozývať v nich nejaké talenty a gény zdedené pro rodičoch? Áno, áno. Tak trošku. Vidno, že sú hudobne cítiaci, ale nemyslím si, že sa budú prezentovať hudbou. Dcera už vlastne roky chodí na klavír a syn na gitaru, takže vedieme ich k tomu, aby ovládali nejaký hudobný nástroj. Boli časy, keď sme museli tak trocha nútiť aj viac. No a treba alebo netreba nútiť? Prezrať tým, ktorí majú povedzme podobne zmyšľajúce školopovinné deti a bojujú s tým, či teda to nechať tak, keď dieťa nechce hrať ďalej, alebo je tam taký ten zdravý nátlak nejaký potrebný? Ja si myslím, že tak trošku ten rodič niekedy
niekedy potrebuje to dieťa tak popchať. Lebo sú situácie, a napríklad s dcerou sme to mali, keď bola v 4. ročníku, a teraz musím povedať, že sa to zopakovalo aj so synom, že asi je ten taký nejaký vek, ktorý je tak troška prelomový v tom, že ja už chcem robiť iba to, čo ma baví a tu musím, lebo to je naozaj povinnosť. To proste nestačí to, že robíte úlohy do školy, ale vy naozaj musíte ešte cvičiť a aj na tú zúšku. Ale dá sa s nimi dohodnúť a napríklad vidím, že dcéra to prekonala a teraz si sadne za ten klavír aj sama a vie, že proste potrebuje cvičiť, vie, že budúci rok bude končiť klavír, takže aj sa potrebuje nejako vedieť odprezentovať. Dokonca si našla aj skladby, ktoré sa jej páčia a ktoré hrá rada, takže... Asi sú také situácie, keď treba, veď ty vieš, veď máš tak deti, ktoré ono sa to dobre počúva aj z druhých úst. Nie je to úplne perfektné v tom, že teraz si sadnú každý deň sami od seba, to nie. Ale, aj u nás je to boj. Ale áno, je to niekedy boj, ale čím ďalej to ide tak, že berú to, že to je taká povinnosť. Tak ako je povinnosť pripraviť sa do školy, tak je povinnosť pripraviť sa na zúšku a už s nami nebojujú v zmysle, že nie, nejdem, lebo sa mi nechce, lebo čo ja viem, chcem ísť hrať počítačové hry. On vie, že keď odohrá, môže ísť hrať. No, nieco za nieco, jak říkali Česi. Minule sme prišli s modelom 30 minút Minecraft, 30 minút husle. No. 30 minút husle? aj u nás. Klavír, áno. Klavír je už náročný. Tam musí dcera minimálne 30 minút hrať. Tie skladby majú 4 strany. Ale taký Teo, ktorý si hrá také tie ešte ľahké gitarové pesničky, tak on to má precvičené, že za 5 minút a už to sprátava. A to že, sa nudí. Prosím ťa, skús ešte aspoň 5 minút. Veď nemôžeš hrať 5 minút na nástroj a čakať, že zajtra to bude super v škole. No aj tak ho učiteľ chváli, lebo my ho aspoň teda vedieme k tomu, aby cvičil, že sú deti, čo necvičia vôbec, takže... Tak vraví sa, že cvičia, ale netalentovaní. Nie je to ale pravdou. Tvoje koncerty sú veľmi pôsobivé. Mne sa páčila naozaj taká tá atmosféra, ktorá vychádzala z teba na tom pódiu. Atmosféra pokoja, bolo také celé príjemné. Máš ty, povedzme, nejaké také barličky overené, čo funguje na tých koncertoch? No, a vieš, že... Tak ty určite vieš. Vieš, že funguje folklor? A je úplne jedno, kde hráme. A je úplne jedno, či hráme v Bratislave koncert plný vlastne vlastných popových piesní. Ale vždy, keď dám tú jednu pieseň, nejakú folklórnu, tak vždy to zarezonuje veľmi. Proste Slováci majú radi folklór a je úplne jedno, či hráš na Orave, v Bratislave, vo Vranove, proste, alebo dokonca v Čechách. Proste ľudia to majú radi a ja sa veľmi teším, že možno ani nečakajú, že to tam zaznie, keď prídu na náš koncert, alebo hoci sú tam na námestí náhodou a potom toto zahráme, tak to vždy tak oživí. Vždy oživí ten koncert aj šanzón. Takže, tak daj nejakú ukážku, to som zvedavý, ako znie šanzón v podaní speváčky Anaïs. No dobre. Moi, je n'étais rien et voilà qu'aujourd'hui je suis la gardienne du sommeil de ces nuits. Je l'aime à mourir. Vous pouvez détruire tout ce qui vous plaira. Il n'a qu'à ouvrir l'espace de ses bras pour tout reconstruire, pour tout reconstruire. Je l'aime à mourir. Il a dû faire toutes les guerres pour être si fort aujourd'hui. Il a dû faire toutes les guerres de la vie, l'amour aussi. Wow. Tak teraz neviem, kto bol prvý, či Lenka Filipová. Francis Cabrel. Francis Cabrel. Áno, ale naši to poznajú od Lenky Filipovej a my potom vieme spraviť aj to, že zahráme pol piesne vo francúzštine a polovicu v češtine. A ktorá časť má väčší úspech? Tak u našich asi tá česká. No. No to je ten paradox. Poznajú, rozumejú textu. Presne tak, no. Prespievaných hitov, že tie české verzie mali mnohokrát väčší úspech ako samotná. No ja som si roky myslela, že originál je Lenka Filipová, no. Ale potom cez francúzštinu som došla ku Francisovi Cabrelovi, takže... Ty a ľudovky, nerozmýšľala si nad tým, povedzme, nahrať CDčko v takých nejakých modernejších aranžmánoch, vyslovene, že iba na etnobáze? Nešpekulovala si vieš čo, bolo by to super, ale musela by som trocha inak potom vyskladať aj hudobníkov, lebo predsa tí moji v tomto tak nie sú úplne doma. Áno, dobre, skvelé. Aj napríklad s tou Poľanou, ono to sa zdá, ale keď robíš celý život nejakú populárnu alebo popovú hudbu a maximálne tak je niečo folkovejšie, tak to nie je sranda urobiť dobrý folklor. Aj keď je tak troška, napríklad táto Poľana naozaj
poňatá tak modernejšie, ale predsa. Ono to vôbec ale nebolo easy. Ja ti chcem povedať za nás folkloristov, že je to veľmi, veľmi osviežujúce, ak speváčky, speváci inožánroví spievajú aj ľudovky. Vieš čo, ja neviem, či nám to nemáte za zle, že čo fušuješ do remesla, vieš? Ale že naopak, toto je to korenie. Za to si vravím, že odtal potál, ako hovorí moja záhoracká kamarátka, že asi by som si netrúfla na celý album. Bolo by to skvelé a ja strašne rada spievam ľudovky a proste, kade prídem, tak vždy už, tak keď ešte, sa to tak ešte jednu, pre veľký úspech po Poliane to musí nasledovať nejaký veľký ďalší comeback folklórny. Ani ja tu nemám šerca veselého, ani ja tu nemám šerca veselého, bo ja tu nevidím frajera svojeho, bo ja tu nevidím frajera svojeho. Tak napríklad túto spievam veľmi rada. To mám rada aj ja, takéto skladby. No, ale je to super. Ja musím povedať, že už ako deti sme veľa počúvali teda ľudovky šariské a potom postupne prišli k tomu aj rusínske cez Kriačok Laliovej a počúvali sme. A inak ti chcem povedať, že máš veľmi dobrú rusínsku výslovnosť v tých rusnánskych pesničkách, že či si to teda iba napočúvala alebo máš aj nejaké rusínske korene? No nemám, napočúvané. Tak potom klobúk dole, lebo poväčšine nerusín, ktorý spieva rusínske piesne, sa veľmi rýchlo odhalí práve na takých tých nuancoch v štýle i a koncovky. A u teba je to naozaj na jednotku, teda veľmi no, uveriteľné. To je a presne to, že asi máme to hudobné ucho, my speváci, že vieme sa zatváriť, že vieme, aj keď v skutočnosti nevieme. Mám kamarátku, ktorá perfektne spieva vo francúzštine šanzóny a nevie po francúzsky. Takže aj to sa dá, hej. Vieme proste. Treba byť uveriteľný. Toto je naozaj alfa omega úspechu. Ale isto snívaš aj ty o nejakých ďalších projektoch. Máš svoje vízie, plány, sny a tie sú aké prezradné? Momentálne chceme čo najviac hrať, lebo tento album sa teda celkom dlho rodil a tak máme takú víziu, aby sme v priebehu tohto nasledujúceho roka hrali naozaj s kapelou čo najviac. A keď sa nedá s kapelou, lebo nie vždy sa dá ísť v celej zostave, tak hrávame dvaja s manželom a aj to sa celkom dobre chytilo. Tak prajem si pekné koncerty a prajem si tam stretávať príjemných ľudí, ktorí nás budú počúvať a s ktorými sa my budeme cítiť dobre. No, to by bolo super. No a v závere nejaký taký odkaz, message, jak hovoríme my východniari, všetkým tým, ktorí sa sledujú, počúvajú náš podcast. Tak ja vám všetkým prajem, sebe, aj vám, stretávať všade veľa dobrých ľudí a rozdávať pozitívnu energiu a vedieť ju prijímať. A naozaj, mám pocit všetko o ľuďoch. Proste môžem sa ráno zobudiť zle a stretnem hoci len príjemnú predavačku v obchode a je mi hneď lepšie. Takže ja nám všetkým prajem takú ľudskosť, aby sme k sebe boli dobrí a myslím si, že sa to oplatí. Janka, ďakujeme krásne za tvoje slová, veľmi silné a ďakujeme aj za teba, za tvoju auru, charizmu, za to, že robíš tento svet hodnotnejším a krajším. Nech to tak zostane aj naďalej. Ja sa teším na tvoje ďalšie projekty a koncerty. Ďakujem ti veľmi pekne, ďakujem za pozvanie. Rada som tu bola.